podujatia nie sú podnecovaní ani platení žiadnou politickou stranou, ani nikým iným zo zahraničia. Na toto podujatie sa vyzbierali dobrovoľní darcovia, obyvatelia, vy, za čo vám pekne ďakujeme. Pokiaľ by ste chceli podporiť ďalšie stretnutia, môžete prispieť do krabičky položenej pri soche generála Klapku. Vyzývame vás, aby ste zhromaždenie nevyužívali na propagáciu politických strán, nepoužívali ich symboly a heslá, nepoužívali žiadne vulgarizmy a nenávistné pokryky. Toto zhromaždenie je mierové. A diskusiou na námestí sa snažíme o mier v celej krajine, v Európe, vo svete. Ďakujem iniciatíve Edmášer, jeden pre druhého, že dáva priestor občanom vyjadriť sa verejne k dianiu na Slovensku, smerovaniu našej krajiny, ktorá je v chorom stave. Zároveň ďakujem dobrovoľníkom a členom policajného zboru, ktorí sa na zhromaždení starajú o vašu bezpečnosť a pokojný priebeh. Taktiež všetkým tým, ktorí pravidelne zabezpečujú ozvučenie, osvetlenie a technickú podporu zhromaždení. Amennyiben szeretnénk támogatni a következő összejövetelet megszervezését, adományaikat a Klapkaszobor talpazatánál található dobozban helyezhetik el. Adományaikat köszönjük. Arra kérjük Önöket, hogy az összejövetel ne használják politikai pártok népszerűsítésére, ne használjanak politikai pártok jelképeit, jelszavait, és ne használjanak trágás szavakat és gyűlölköző szavakat. Ez a gyülekezés békés jellegű, és békét szeretnénk a világ és Európa minden nemzete számára is. Köszönöm az Egymásért, jeden pre druhého kezdeményezésnek, hogy teret adott a polgároknak nyilvánosan kifejezni érzéseiket, aggodalmukat, társadalomban zajló események kapcsán. Ezúton szeretnék köszönetet mondani az önkénteseknek és a rendőrség tagjainak. Kérjük, bármilyen bonyodalom esetén forduljanak önkénteseinkhez. A karjukon lévő zöld szalagról felismerik őket. Szeretném kérni a bal oldalamon lévő területet szabadon hagyását, amely szükség esetén menekülési útvonalként használható. Úgy gondolom azonban, hogy erre nem lesz szükség. Köszönöm mindazoknak, akik ma eljöttek, mert ez annak a jele, hogy nem közömbös országunk sorsaira. A teraz dovolte, aby som privítala Hanku Zeleniakovú, pedagogičku. És most engedjék meg, hogy üdvözöljön Hanka Zeleniaková, pedagógust. Dobrý večer, milí priatelia. V pondelok o 18:00 som dokončila text svojho príhovoru na občianske zhromaždenie Komárno je Európa a o 18:30 som ho preškrtala. Pochopila som, že vlastne iba zhrnujem, čo už bolo toľkokrát povedané. Na aktuálne dianie už reagovali formou víziev a otvorených listov zástupcovia akademickej a lekárskej obce, zástupcovia v oblasti psychiatrie, kultúrni pracovníci, členovia odborných komisí z Fondu na podporu umenia, spolok koncertných umelcov a ďalšie dotknuté organizácie a stále a neúnavne tak robia umelci a herci, za čo som im nesmierne vďačná. Všetky tieto ohlasy sú alarmujúcim dokladom o hlbokej spoločenskej kríze, ktorej sme svedkami. Je frustrujúce dívať sa na krajinu, ktorá už ani neprestupuje na jednom mieste, ale robí každý deň niekoľko krokov, a teda niekoľko rokov, smerom vzad. Som bývalá vysokoškolská pedagogička a dlhodobo sa pohybujem v oblasti vzdelávania. Dovoľte zo pár postrehov. Vieme, že školstvo je dlhodobo na okraji záujmu a nemá adekvátnu politickú podporu. Už teraz čelíme kritickému nedostatku učiteľov a situácia sa bude len zhoršovať. Výhľadky na lepšiu budúcnosť ohrozuje odliv mladých ľudí zo Slovenska, ktorí sú frustrovaní z aktuálnej politickej situácie a nevyhovujúcich pracovných podmienok a vlastnú budúcnosť. Stále máme učiteľov, ktorí sa snažia vychovávať múdrych, kriticky mysliacich a slušných ľudí a v tom vidím nádej. No v súčasnosti sme sa aj svedkami spochybňovania vedeckej práce a popierania faktov.
Na mieste sú obavy, že Slovensko nezvládne držať krok a čoraz viac sa bude izolované vzdialovať od vyspelých krajín Európy. Dovolte ešte jeden postreh. Od čias vysokej školy sa venujem dobrovoľníckej činnosti. V rámci občianskeho združenia sme zrealizovali viaceré vzdelávacie aj kultúrne podujatia. Ich zmyslom bolo pracovať s mládežou, zaplňať ich voľný čas kreatívnymi projektami, rozširovať ich rozhľad a kritické uvažovanie a takto sa aj podieľať na spestrovaní ponuky škôl a kultúrnych centier, ktoré sami zápasili a ešte dnes zápasia s nedostatkom podpory. Evidujem množstvo záslužných projektov, ktorými sa občianske združenia snažia pomáhať komunitám a nie je zriedkavé, že na ich potreby dokážu reagovať s väčšou citlivosťou a efektívnejšie ako štát. Tento typ aktivizmu dôverne poznám. Motiváciou nie je finančné ohodnotenie, mnohí pracujú bez nároku na honorár. Túto prácu robia z presvedčenia. Organizujú vzdelávanie, kultúru, šport, ochraňujú životné prostredie, pomáhajú menšinám a zraniteľným skupinám, bojujú za ľudské práva, strážia demokraciu. Občianske združenia, nadácie, neziskové organizácie vlastne zaplňajú medzery a suplujú štát tam, kde jeho správa zlyháva. Je preto absurdné, že dnes sa títo aktivisti, väčšinou pôsobiaci v rámci mimovládnych organizácií, stali terčom útokov a očierňovania. Milí priatelia, napokon som sa rozhodla, že do svojho výstupu zaradím pieseň, ktorá sa celkom prekrýva s mojím súčasným nastavením. A ja mám aktuálne hrbu pochybností a snažím sa nejako vyrovnať so smútkom a obrovským sklamaním. Vybrala som pieseň Za dedinou, autorom textu je Milan Lasica, hudbu zložil Jaroslav Filip. Za dedinou 4 vrby stoja. Jedna z nich je určite tá moja. A ja chodím, keď sa zvečerí. A ja chodím, keď sa zvečerí. Za dedinou rastú 4 vrby. Vždy ta zájdem, keď ma jazyk svrbí. Iba jednej z nich sa zdôverím. Iba jednej z nich sa zdôverím. Táto nikdy nevyzradí, čo na srdci má. Iba ona a jej duši unaví. Kde sa mojej duši unaví. Dobrý deň. Keď som sa rozhodovala, o čom chcem vo svojom vystúpení hovoriť, tak je to môj postoj k tomu, čo je pre krajinu v týchto časoch, pre našu krajinu najdôležitejšie. A to je naša zahraničná politická orientácia. Kam nás to vlastne naši vládni politici ťahajú? Rečami nás chcú presvedčiť, že sa stále hlásia k Západu, k Európskej únii, k NATO, ale ich činy svedčia o pravom opaku. Chodia do Moskvy jak na klavír,
S obdivom vzhliadajú k teroristovi Putinovi a jeho verchuške. Páči sa im neslobodný svet, v ktorom si Putin môže